Je to však úplne iná pozícia, iné nervy. A iná finálová séria, ktorá sa práve teraz začala. A začala sa hneď zostra, Trenčania útočia a naznačili od prvých sekúnd dnešného prvého finále, že chcú potvrdiť úlohu favorita. Zvolenčania čakajú na majstrovský titul 3 roky. Vo finálovej sérii v roku 2001 si poradili ako favorit práve s Trenčínom. Trenčania sa netešili z majstrovského titulu dlhých 7 rokov. Aj preto sa z Trenčína dnes stalo hokejové mesto. Mesto pod Matúšovým hradom doslova žije hokejom. Zimný štadión je beznádejne vypredaný do posledného miestečka. Ak by mal kapacitu možno 20 000 divákov, tak by sa dnes zaplnil. Ak sme spomínali finále pred 3 rokmi, Zvolen vtedy potvrdil výbornú formu a pozíciu favorita. V tejto sezóne sa trošku situácia obrátila. Trenčín hľadajú obrovské šanci, práve Opatovský, o ktorom sme hovorili pred zápasom. Najproduktívnejší hráč Vojakov, ktorý má vynikajúcu formu, doteraz nazbieral už 10 bodov a je najlepší aj v hodnotení plus mínus. Má 13 bodov. Traja na dvoch, teraz útok na druhej strane, ale technický priestupom z Volenčanov. Tak začalo sa zostra. 58. sekunda. Videli sme 2 útoky domáci a hneď prvú veľkú šancu, ktorú mal na hokejke Martin Opatovský. Ešte raz tá situácia, o ktorej sa z očí v oči brankárovi Kryžanovi ocitol Opatovský, ale chýbal možno väčší pokoj na hokejke. Opatovský síce ešte urobil klicku, ale to zakončenie nebolo ideálne. Hriňa. Nahodený puk, ale skôr ako Melichárek tam bude Kryžan. Domáci udržali pásmo, ale tam sú už iba Zvolenčania. Sledujme spoločne, či budú hrať domáci na 4 útoky, tak ako sme si zvykli v semifinále. Zvolenčania hrali proti Slovanu len na 3 formácie. Tak napokon predsa len tréner Dušan Gregor aj vo finále posiela od začiatku 4 útoky. A takisto Zvolenčania tam majú útok Hlávka, Gašpar a dnes Čierny, ktorý si vymenil pozície so Škvaridlom v 3. a 4. útoku. Gašpar neprešiel. Môžu ísť domáci dopredu. Meč, má tam Kováčika. Postavený Mohry. Už Heš mal napriahnuté na strelu. Posledný si tam sadol Jozef Čierny, o ktorom sme hovorili, ktorý bol z 3. útoku posunutý do 4. Najmä kvôli tomu, že sa play-off ako si nevie presadiť. Strelecký zatiaľ bez jediného gólu s 2 asistenciami. Vidíte výsledky spoza mora z americkej NHL, ktorá takisto vrcholí, ale tam na rozdiel od európskych súťaží vrcholí zatiaľ len základná časť. Zlievka. Kryžan. Samozrejme Danielovi Babkovi, ktorý chytil v play-off obdivuhodnú formu, gratulujeme. Jeho prefarbenú briadku, takmer by ho človek nepoznal. 32 rokov sa dožíva dnes ten mimoriadne skúsený obranca. Jedna z kľúčových postav zvolená v semifinálovej sérii so Slovanom. Zakázané uvoľnenie
Trenčín sa teraz zadarmo dostane do útočného pásma. Počas 3 minút a 2 sekúnd tohto stretnutia sme videli obrovskú šancu na hokejke Opatovského. Je teraz opäť pri puku napokon starosta. Fabuš. Pekná prihrávka na Leza. A spojnica pravej hornej žrtky Križanovej bránky zachránila Zvolen od prvého inkasovaného gólu po Lezovej dorážke z ideálnej pozície. Tak Trenčín začal naozaj famózne, najskôr obrovská príležitosť Opatovského a potom Lezová horná žrtka, možno pravá žrtka. Určite sa na to ešte pozrieme, keď bude čas, ale Križan mal teraz so svojimi spoluhráčmi kus šťastia. Čechný. Babka. Postavení mimo hry. Bartek už hrať nemôže. Tu je ešte raz. Tak napokon horná žrtka. Bolo to viac k stredu bránky, z nášho pohľadu sa zdalo, že to predsa len išlo trošku viac dopredu. V každom prípade to tam pri Križanovi poriadne zvonilo. Fabušová zadovka a Lezo v ideálnej pozícii. Už sa opäť hrá Šmidriak. Milikárek padá, priestor pre Majeského. Kóňa, Holzbroj. Král. Milikárek. Najlepším trenčianským strelcom zo základnej časti. Král najlepším trenčianským strelcom spolu s Fabušom z play-off. Obaja už odišli vystriedať. Tak ako sa očakávalo, Trenčania začali aktívne a mohutným náporom. Križan si už 3-krát zachytal. Šikrinu išiel do týchto sekúnd zasahovať iba raz. Rehák pekne sa uvoľnil, ale už to mal na dlhú hokejku. Zvolenčania, ako sme si zvykli, aj v semifinále proti Košiciam postavili svoj obranný val už takmer na červenej čiare v strednom pásme. Zvolenčania si musia zvykať na nepriedušnú obranu vojakov. Obe mužstva striedajú, Harabín sa nemusí ponáhľať. Aj počas dnešného prvého finálového súboja môžete posielať svoje SMS-ky hráčom, ktorí sa vám budú najviac páčiť a pozdávať, ktorí budú hrať podľa vás najlepšie na číslo 7011. Ale venujeme sa príležitosti Trenčína, ktorý sa bez obalu pustil do svojho súpera, ako by sa ani nehralo majstrovský titul. Trenčania však ukázali, že okrem vynikajúceho útoku dokážu výborne brániť a nezabúdajú ani na zadné dvierka. Teraz Zvolen v útoku, je tam Škvaridlo, ktorý nastúpil teraz už opäť s Gašparom a s Hlávkom. Alebo možno len nestihol vystriedať. Teraz sa tak deje. Klepáč. Musíme si teraz trošku zvykať na nový imidž zvolenských hráčov, ktorí si takmer bez výnimky zafarbili briadky. Trošku to zmenilo pohľad na hráčov. Toto je napríklad Klepáč, ak by ste ho nepoznali. Videl som pred zápasom aj trénera hostí Jana Jaška, ten si svoju bradu nezafarbil. Kto sa stane hokejovým majstrom, hlasovať môžete počas celého zápasu. Zatiaľ majú vašu väčšiu dôveru domáci hokejisti. Ale samozrejme zapájať do hlasovania aj o SMS hviezdu, aj do tejto ankety sa môžete počas celého duelu. 7. minúta, stále 0-0, aj keď aktivita na strane domácich. Zvolenčania však už vyrovnali počet striel na bránku a teraz už vyslali aj 4. strelu. Trenčania zatiaľ Križana ohrozili 3-krát. Šanca Zvolena, Šekný je tam.
ale už iba symbolický backendom sa snažil zasiahnuť puk. Na rade zostáva jeden z domácich hokejistov, ak sa nemýlim, je to Andrej Mesároš. Už je pri ňom aj brankár Přikryl po jednom zo súbojov, ktorý potom zaváňal šancou Zvolena. A tu je ten zákrok Barteka, ktorý nešetrne Mesároša narazil na mantinel. Vylučovať sa však nebude. Ale aj vďaka nášmu priameho prenosu videli tento opakovaný záber diváci aj tu na štadióne. Je tu namontovaná nová veľkoplošná obrazovka a veru priaznivým ohlasom sa ten Bartekov zákrok nestretol. Rovných 7 minút máme za sebou prvého finálového stretnutia. Obe mužstvá čaká za vytúženým cieľom ešte dlhočízná cesta. To bude najskôr Harabín pri puku. Štadión len na chvíľočku stíchol. Už sa opäť ozýva skandovaný potlesk trenčianskych tribún. 6150 platiacich divákov, kto vie, koľko je tu naozaj ľudí. Ale príležitosť hostí. Majeský po Packovom pripuknutí. Strela zblokovaná, už priestor pre Kôňu. Likárek sa už puku nedostal, opäť Packa. Počuje mu tam Majeský, počuje mu tam už aj Klouda. Klouda pri puku, Majeský môže dorážať. Janík. Homer. Opäť Janík. Lehák. Vyskúšal, či tam niekto nebude stáť pred bránkou zo spoluhráčov. Nestál a tak už dopredu hostia nie na dlho. Kováčik. Neč. Opäť Janík. Zlá rozvarávka Poláška, ale výborná lapačka Kryžana. Ešte raz tá príležitosť zvolenského tímu. Majeský v jednej ruke držal hokejku a takmer ten puk trafil. Asi by z toho bol gól. Majeský to urobil veľmi pekne, na druhej strane zákrok Karola Kryžana. Bude to aj súboj brankárov vo finálovej sérii. Přikryl aj Kryžan boli jednoznačnými oporami svojich tímov v semifinále. Teraz Hešová strela, ktorý Heš najprv zachytil puk na modrej čiare a potom ešte aj nebezpečne vystrelil. Kryžan najprv nevedel, kde má puk, ale Bartek, ten je všade, aj na ľavom, aj na pravom krídle. Teraz z pozície ľavého krídla strieľal, ale už bol z úhla. Slocha. Z toho odbrojil Šechný, Cibula. Teraz častejšie pri strelbe hostia. Šechný už čaká pred bránkou. Puk sa k nemu nedostal. Opatovský. Mal tam závese aj Kukumberga, ale nedostal sa k prihrávke. Teraz Kukumberg tiesnený Šechným. Opatovský pekne manévruje s pukom za bránkou a to faul samozrejme nebol. Klepáč na Babku. Cibula s Bartekom 2 na 1. Bartek bude strieľať, nie, dal na Cibulu, ktorý už bol tiesnený a obsadený. Bartek možno mal skúsiť vystreliť. Málo kedy prihráva Bartek, väčšinou strieľa z prvej. Teraz bol v lepšej pozícii ako Cibula. Tu je Ján Jaško, inak už maďarský majster so Székesfehérvárom. Slovenský titul zatiaľ nemá. 118-2, zatiaľ verí viac Trenčínu. Séria sa len rozbieha, zatiaľ 0-0, tak na zápasy ako i na góly v prvom stretnutí medzi Duklou a HKM. Chcela sa na tom pokusí niečo zmeniť. Prešiel cez starostu. Klouda.
Ešte z Volenčania Škuta udržal pásmo, ale tu je Lezo a bude sa vylučovať. Poprvý raz v tomto stretnutí uvidíme presilovú hru. Na trestnú lavicu odíde Gormajevský. Najtrestanejší hráč celého play-off. Prvá presilová hra vo finálovej sérii. K dispozícii ju majú domáci hokejisti, ktorí počas celého tohto ročníka mali vynikajúcu úspešnosť pri presilovkách, viac ako 20% úspešnosť v tejto sezóne. Už sú v útočnom pásme Kukumber, Bombic. Bombic stráca pásmo. Heš. Rajčák môže odstreliť puk, nepodarilo sa mu to. Bombic. 1-0. Križan nič nevidel, Bombic nahodil puk pred slovenskú bránku a Dukla otvára skóre, využíva presilovú hru. Nepovieme vôbec nič nové, že presilovky môžu byť kľúčové, alebo môže to byť ten najdôležitejší moment vo finálovej sérii. Už prvý gól to naznačil. Pozrite sa ešte raz na to. Križan naozaj mal absolútne zakrytý výhľad. Dvaja Trenčania. Vidíte tam Zlochu a aj Hanzala, ktorí tam prebehli okolo Križana. A Bombicov puk, len taký náhodený, bol presný. Ak sledujete pravidelne naše priame prenosy, možno ste si spomenuli na druhý semifinálový zápas Trenčín Košice, keď z podobnej situácie František Bombic otváral skóre proti východniarom, takisto to bolo na 1-0, takisto v presilovej hre. No ale potom Dukla vyhrala 7-0. Ťažko predpokladať, že by sa niečo podobné zopakovalo aj dnes vo finálovej sérii, ale do toho, čo má povedať aj z vojenských tým. Respektíve predovšetkým Šmidriak. Neurobil to dobre Bartek. Už Král, korčuluje mu tam Melikárek. Melikárek sa síce dostal za obranu, ale tu je Babka. Cez neho sa ťažko ktokoľvek môže presadiť. Dále je však puk vo slovenskom pásme a pri ňom Král. Ale už Klepáč. Domáci hokejisti boli v úvode zápasu na svojich hostí priam až nezdvorili. Začali veľkým náporom, Zvolenčania hru vyrovnali, potom však prišla prvá presilovka v zápase a Bombic otvoril skóre. A obaja tréneri pred zápasom upozorňovali, že treba predovšetkým zachytiť úvod. V tej prvej 10 minútovke si oba týmy dávali veľký pozor na zadné vrátka. Presilovky, to je však neuveriteľne silná stránka zverencov Dušana Gregora a potvrdil to Bombic. Výborná práca pred bránkou. Križan bol úplne bezmocný, keďže nič nevidel. Harabin nezachytil a dopredu môže ísť Kováčik, je rýchly. Škuta. Musíme pochváliť volenského obrancu, ktorý hral zodpovedne aj počas semifinále, dnes zatiaľ potvrdzuje. Že cez neho prejde len málo kto. Neprešiel ani Kováčik. Ale Trenčania vyhrali ten neprehľadný súboj za bránkou. Aj tentokrát pri puku skôr a zasahovať musel Križan. Vystrelil Janík, ktorý si nakorčuloval počas tých súbojov s bránkou z pozície obrancu Zlocha. Dúfam, že aj vám sa hokej páči. Trenčianski diváci už
prakticky neprestajne povzbudzujú a musia ich za tých prvých necelých 14 minút bolieť dlane. Teraz príležitosť hostí. Štork sa pekne otočil a veľká príležitosť, ktorú mal Kolášek. Koláček teraz prihral Rajčákovi a opäť přikryl. Rajčák. Bombic mu nedá dýchať. A napokon prerušená hra. Vďaka Poláškovej aktivite teraz dvakrát pohrozili Zvolenčania. Aj Andrej Rajčák sa dostal k strele. Či kto si s ňou poradil. 7-0-1-1. Hlasovanie o SMS hviezdu zápasu je už v plnom prúde. Nech sa páči, vyberte si aj vy svojho favorita prvého finálového duelu. Velebný. Polnica na hlavku, tak nespracoval na 3-krát a tak už ísť dopredu Dukla. Lezo mal už dnes jednu obrovskú gólovú príležitosť, bola z toho len Horná Žrtka. Fabuš a opäť Lezo. Opäť po prihrávke spoza bránky a opäť z hokejky Fabuša sa dostal Lezo k zakončeniu, tom teraz však nie celkom, ešte tam Zvolenčania v poslednej chvíľočke mu stihli strčiť hokejku do puku. Petr Fabuš. 5 gólov už strelil tento útočník vo vyraďovacej časti našej najvyššej hokejovej súťaže. Celkovo 23 v 58 stretnutiach. Zlá rozohrávka, zvolená Kóňa na 2-krát. Tapka. Ale opäť nevyhodili Zvolenčania. Melichárek. Ďalšia príležitosť, tento raz ju mal na hokejke Král. Vynikajúco Križan, tlak domácich pokračuje. Bočná konštrukcia zvonila potom, ako Melichárek tečoval nahodený puk z hokejky Hryňu od modrej čiary. Zakázané uvoľnenie, teraz si nerozumeli Trenčania. Musí sa rozhodnutie Gajana, im príliš nepáči. Ešte raz Hryňová strela, teč Melichárka a bočná konštrukcia Križanovej bránky. Majeský. Jeden z troch zvolenských strelcov tých dôležitých zlatých gólov v predĺžení semifinálovej série so Slovanom. Opäť Majeský. Behák. Dorčuje mu tam Kováčik. Behák sa pokusil ponad vyrážačku Križana. Ten ju však mal na mieste. Tak takto to vyzerá, keď sú mužstvá hlavné po hokeji. Trenčania 10 dní pauzovali po víťaznej semifinálovej sérii nad Košicami a nevedeli sa dočkať začiatku finálovej série. Ešte raz tá strela Reháka. No Zvolenčania nie sú o nieč menej hladní, pretože si urobili chuť po semifinále so Slovanom. Ono to je vlastne jedna z najhorúcejších tém. Či je lepšie predsa len viac sa pripraviť, ale aj s rizikom vypadnutia z rytmu, alebo či naopak. Myslím si, že všetko sa ukáže v nasledujúcich dňoch. Je to otvorené určite. Kuchenberg sa pekne uvoľnil. Zlocha. Hanzal už neposlal presnú prihrávku na Zlochu. Zvolenčania dobre zasiahli. Ťažko povedať, či to bola oslobodzujúca strela, alebo taká geniálna prihrávka na Škvaridla. Ten sa však takmer v puku dostal.
Dnes by DJ na zimnom štadióne v Trenčine nemusel púšťať skladby počas prerušení hry, pretože diváci svojim frenetickým potleskom zatiaľ odmeňujú oba týmy za predvedenú hru. Nevidíme typický zápas play-off. Žiadne taktické vyčkávanie, žiadna hra založená na obrane. Oba týmy až nečakane otvorili svoju hru. Samozrejme zatiaľ je aj výsledok otvorený. Zabúdať na obranu, to by bola predtým samozrejme samovražda. Zvolenčania opäť útočia a majú šancu vyrovnať. Takmer sa im to podarilo. Cibula bol úplne sám pred Čikrylom, teraz ďalšie prečíslenie na druhej strane. Fabuš 2-0. Neuveriteľné. Cibula nevyrovnal, Fabuš zvýšil na 2-0. No keď sa o vete nedáš, dostaneš, hovorí ako o rozdílej fráze, tak teraz sa nič iné ani povedať nedá. Obrovská šanca Cibulu, skvelý Čikryl a na opačnej strane skvelý Fabuš. Teraz sa Šťastena odklonila od Zvolenčanov a sadla si na Fabušovú hokejku. Ešte raz, samozrejme, celý gól musíme začať tu, pri šanci Jana Cibulu. Zvolenčania sa nedokázali ešte z tejto situácie ani spamätať. Babka nespracoval dobre puk. Prerútil sa okolo neho rýchly Fabuš. Neprihrával, asi to čakal aj zvolenský obranca, aj Kryžan. A nekompromisne zavesil druhý gól domácich. Ešte raz tá situácia. Cibula v pohľade to skúšal. Mohlo byť vyrovnané. A teraz si všimnite. Lezov vyhodený puk. Babka síce zachytil, ale zle spracoval. Fabuš to urobil lišiacky a rutinérsky zavesil. Tak toto bola situácia hodná finálového zápasu play-off. Opatovský sa na neho určite nehneval, že mu neprihral, hoci Opatovský mal napriahnuté na koncovku, ale tá Fabušová bola 100%. S najväčšou pravdepodobnosťou trenčiansky brankár nemá druhú asistenciu, ale za ten svoj zákrok by si ju asi aj zaslúžil. Pokus sa však ešte predtým dotkol Babka, takže Čikryl sa zrejme zo svojho prvého bodu play-off za asistenciu tešiť nebude, ale určite mu to nevadí. Snažím sa prevteliť teraz do situácie Zvolenčanov, ktorí hrajú veľmi dobre, aktívne, útočia, dobre bránia, majú vyrovnanú partiu, ale inkasovali napriek tomu 2 góly. Slali už na Čikryla 11 striel, čo je vyrovnaná bilancia s tými trenčianskými, Trenčania 12. A Čikryl zatiaľ úspešnejší ako naprotivo Kryžan. Je neuveriteľné, teraz to bolo dobre vidieť pri tej situácii, ktorá sa skončila zahákovaním, ale nebol tu prest. Ako Trenčania dokážu prebrať puk už vo vlastnom útočnom pásme a podniknúť takmer smrtiacu kontru. Pred malou chvíľou sa jedna taká skončila druhým gólom z hokejky Fabuša. Zvolenčania si musia dávať pozor už v útočnom pásme pred Čikrylom, pretože rýchli korčuliari Trenčania sa okamžite dostanú do prečíslenia, preprčia stredným pásmom a zakončujú tak, ako to ukázal práve Fabuš pred niekoľkými sekundami. Tu je ešte raz tá situácia, ktorá takisto zaváňala rýchlym protiútokom a tentokrát si už možno aj za cenu faulu, ktorý nebol potrestaný, Zvolenčania pomohli, vedeli, že by to mohlo skončiť zle nedobre. Na Trenčianskom štadióne oslavné chorály ako v jednom zápase 2 minúty pred koncom za stavu 3-0. 90 sekúnd do konca prvej tretiny prvého zápasu. Prečekný v pohode Heš. Okamžite vysunul Hanzala. Ten však nespracoval puk. Hanzal, kapitán domácej Dukly. Viete, že kvôli otrasu mozgu v dlhodobej súťaži dlho pauzoval, ale stihol sa. Potom ešte pauzoval aj kvôli pruhu, ale napriek tomu sa stihol dobre pripraviť na finálovú sériu. Harabín znižuje na rozdiel jediného gólu. Ten puk
tam zrejme bol ešte tečovaný, ale zrejme brániacimi hráčmi dupli, vrhajúcimi sa do strely. Obranca Ladislav Harabín strieľa prvý gól z Volena vo finále. Klouda vyhral guli. Prikryl avizuje, že buď že nevidel, alebo že ten puk bol tečovaný. Nie je to dôležité. Harabín znižuje na rozdiel jediného gólu. A keď sa na tú prvú tretinu pozrieme len cez optiku spomínaných striel na bránku, tak určite zaslúžený gól z Volena. Ale ešte sa prvá 20 minútovka neskončila. Král, Melichárek, má tam Kóňu. Napokon Král. Ale len futbalovo. Ten puk nemal na hokejke, hra prerušená. Videli ste Šekného zákrok na Krála. Už sa hrá. Harabín. Omer, Kováčik. Škuta, drží pásmo. Podarilo pre Zvolen na záverečných 33 sekúnd získať útočné pásmo. Klouda, ktorý vyhral boli pred tým gólom na 1-2. Opäť sú Zvolenčania povádzaní pri puku Majeský. Vysnený Janíkom a Rehákom. Tak má skvelý fyzický fond a Majeského odtlačil do bezpečnej vzdialenosti. Záverečné sekundy prvej 20 minútovky, ktorá nám ponúkla parádne predstavenie. 26 striel, 3 góly. Žortku